Posledný júnový deň tohto roku bola zatiaľ v histórii Slovenska nameraná najvyššia teplota 41,3 stupňa Celzia v Kamenici nad Hronom. Nedaleko nej sme v tento deň aj leteli počas preletu z Nitry na Fatru Kuštík na juh a potom zase domov. A ako sa lieta v najteplejší deň? Na vetroni. Poďme sa na to spolu pozrieť. Teplo neskutočné. Máme, hádam, 40 stupňov. Samozrejme som si zase zabudol čiapočku, tak dneska mám pre istotu na hlave trenky. Ešte si asi namočím do bazénu, aby boli aj trošku studené. No a letadličko takto. Ťaháme na štart. Takto ťaháme letadličko na štart. Pegaska. No, škoda, najlepšie počasie, kedy borci lietali na Lomničak, som predžubenkal. Tak to proste je. Samozrejme štartovať sa bude smíšne v tom rýdkom lufte, lebo je to všetko také lajblavé, mäkké. Oveľa väčšiu rýchlosť to potrebuje na odštartovanie, lebo aj vzduch je len kvapalina. Aj cicimbrus je len človek, a aj vzduch je len kvapalina. A napriek tomu, že je to isté, není to isté. Na štarte sa lietadlo odpojí z ojátka, dá sa preč podchvostové kolesko a podkrídlové kolesko. Teraz dáme dole podkrídlové kolečko, to sa tu takto odkapča, poistka, zavlačka, dvihneme, nepoškrabeme krídlo, hopa, takto. Že nefungujú tieto sperky, tak si podržíme kufor hlavou. Samozrejme, však na čo je hlava? Hlava je na toto. Opa, jo, dobre. A ideme schovať aj túto súčiastku. Absolútne vždy, niekoľkokrát kontrolujeme zapojenie ovládania výškového kormidla. Aj túto so zavlačkou. Takto, teraz ideme dať pitotku a ideme dať záslepku na tento montážny otvor, kde si opäť skontrolujeme, či sú baterky v pohode, či majú kontakty dobre a či všetky ťahla majú závlačky a či sú poriadne uchytené na hotelierových spojkách. Ešte jedna kontrola, tak toto tam vnútri vyzerá, môžete sa pozrieť spolu s nami. Takže to sú ťahla brzdiacich klapiek a krídeliek, baterky. Toto je v centropláne Pegaska, všetko schovaté pekne. Teraz namontujeme pitotku. Toto dáme dole. Toto dáme hore, pozrieme, či v dierke nič není. Nejaký bordel. Toto sem dáme. Hop. Dáme ju do roviny. A zapaskujeme. Tuto takto. Aby nám tam nececala nejaký falošný vzduch. Takto sa tá krytka tu založí. Hop, hop. Takto sa teraz zašrobuje, aby to tam pekne zaskočilo. Hop. No čo je? Dobre, dobre. A teraz samozrejme páska rieši každý aerodynamický problém. Takto, páska, pásečka. I tam je bublinka, čiže už budeme klzať o 0, nič horšie, no nevadí. Tak odvezeme dneska malú bublinku. Takto. Ešte v kabíne si pozrieme, či nám všetko fungíra. Môžeme takto si zakniplovať a zistíme, či sa nám hýbu krídelka. Na konci krídel, či nám výškovkuje výškovka a tak ďalej. Či nám smerovkuje smerovka. A potom si dáme túto kabinovku, aby nám moc nepražilo do lietadla, aby nás nevysmažilo hneď, jak tam nastúpime. Toto aspoň trošku zabezpečí tienenie. Hotel Charlie, Lima Alfa, dobre, skúška spojenia. Za 5. Aj ty za 5, čo fungovalo to tam už samo? Už to tam stúpalo, hlavne tu na pristáti ma pokopalo trochu. No dobre.
40 stupňov, bohače. Nožné riadenie, ručné riadenie, pásy, prístroj, kabina zavretá, zaistená, brzdy, vyváženie. A teraz bude háčik. Vyskúšam. Môžeme ísť na to. Otvorené. No. Zatváram. Dobre. Tak točím pred páskou. Absolútna Afrika, vyhne 40 stupňov je na zemi. Na Štrbskom plese v tej výške je teraz 30 stupňov a podobne. A dneska sa ani moc neschováme pod mraky, ako vidíte, vážení diváci, takže lenže sme sa nechali fanaticky nahovoriť leteť v takomto počasí. Teraz mám 1000 metrov morských presne. Už to zosilnilo na nejakú dvoječku. Zatiaľ je toto dobré. Tie kombajny, čo tu sú pod nami, tie vlastne tu masu vzduchu dali do pohybu. To bol ten trigger point, ten spúšťač. No a dúfam, že sa dostanem do odletovej výšky a potom pôjdem veselo, alebo ešte veselšie ďalej. Tak som preletel štartovú pásku v 1500 metroch presne. A teraz idem teda skúsiť trať. Tu už nejaké chmárky sa niekde robia. Hádam niečo z nich zaberie a hádam to pôjde. Takéto stúpanie chceme, dámy a páni. Len som kameroval, až som si to pokazil. Ale bolo to aj cez 5 metrov chvíľkami. Teraz už toto nad Partizánskym som okolo, také rôznorodé toto je. Som na Kozík. Tuto v rožku nad Prievidzou. Je to tu všelijaké, ako vidíte, ale tak zase výška je 2400, takže takto to máme. Zase není čapička, tak tuto hráme toho oného šašalára, mašalára, ale tak aspoň, že nám toľko neparí na kečku. Blížim sa na Veľkú Fatru, chalani sú už tu, dohľadnosť nič moc, nad tým sa to tak círuje, asi z rozpadu nejakých prehánok alebo búrok. 2100 metrov mám, tak to nám to tu už rastie do výšky a to ešte kamera solidne vzdialuje, tento bumbrlo je dosť nado mnou. A ja idem po tejto čierne uvidieť, čo a ako bude. Tam potrebujem dotočiť určite a ďalej sa uvidí podľa počasia a jeho zmien. Točím to tu na Fatre, na úpäti tlstej a ostrej, ale není to až také vynikajúce, jak som to tu čakal.
Takže, ale musím dotočiť aj tak. Mám 2000 metrov len. A bol som tu asi 1800 alebo ešte menej som doletel. A sme na Krížnej, v závere doliny, je veterná chata. Len ešte to musím dohľadať. Tieto kamienky to dávajú. Tieto hrebene, tieto lavínové kotlíky, tieto miesta, kde chodíme na turistiku a na ski alp, človeka nikdy nezunujú. Pilota a už vôbec nie turistu. Alebo najlepšie, všetko dokopy v jednom. Žiadna celá nič, a tu ďalej je to už zlé, ale nedalo mi a chcem ísť aspoň na ten 100 alebo 101 km na Nitru, keď už sa to lietadlo volá Centra RC 101, nie je Pegásek. No a potom sa otočím a pôjdem domov. Takže som niekde na úrovni Martina v Hrubej Fatre. Predo mnou niekde približne Lisec, tesne predo mnou. Kúštik, ešte pôjdem a pôjdem domov. Takže tak. No a ešte mám 90 km domov. Takto budem húpať cez Kozie, cez Vtáčnik a samozrejme ešte to mám na nedokos určite. Mám minimálne ešte 350 do minusu a to ešte aj viac bude. Blížim sa na Vtáčnik. Hádam táto vecička nado mnou zabere, táto tu, lebo už mám len 1700 metrov. Čo samozrejme není úplne že málo, ale ani veľa. Takže hádam niečo potočím. Bolo treba, lebo už som len 1400 metrov necelých tu na úpäti Vtáčnika, čo je tak na úrovni vrcholu. Ten má tuším 1946. A keď to není najsilnejšie stúpanie dňa, ja som mu veľmi rád. Dvoječka je a keďže sa nikam neponáhľame a kochám sa, tak aj dvoječka stačí, okrem toho už aj zosiluje. A častokrát tie stúpania smerom hore zosilujú. Myslím si, že si to môžeme kľudne prirovnať k rýchlo výťahu. Poviem vám, že odkedy som ho povedal 1400 metrov,
Už sme nastúpali 150 metrov. Myslím si, že to je celkom solidné. Každého plachtára poteší, keď je 3.6 takáto až do oného, do vršku. Medzi tým je z toho 4. No a už tu máme skoro 2-krát takú výšku, jak keď sme sem došli. No to je pekné. No to je pekné, dámy a páni. Je vždy príjemné, keď sa z takmer roľníka stáva takmer astronaut. Niekedy je termika utrpenie, ale potom o to viac si vieme vážiť tie momenty, keď je to krása. A toto je krása, když jsem jel do El Pasa. Takže niekedy je to aj také lietanie, že povozenica za odmenu. Nemusíme sa dostať na nejaký vytúžený bod, ale je to pekné. Jo. A tuto sa nám robí pekná nákovka z nejakej búrky pred nami, doslova učebnicová. Tak sa pokochajte, vážení diváci. A my ideme ďalej, ešte opáčiť, či sa niekde ešte na juhu dá natiahnuť táto benevolentne nijako zvolená trať, ktorá sa volá vozenie sa. No a tuto je to také pekné, že? Ojoj, ľúbi sa nám, ľúbi. Skúsime ešte takéto garde obrazu. To je zase iná varianta, čo som si zapol, čo sa týka toho, že možno budete mať aj tie prístroje. No a teraz už uvidíte všetko a to sa mi nepáči. Ešte aj moje pilotovacie zlozvyky. Oné super drahé oblečenie z čínskej bavlny alebo uzbeckej. Takže vyskúšame. Ako vidíte, tuto v tejto oblasti žiadne už kumulky nie sú. Do pič! Tu si môžete pozrieť peknú búrku, znakovou, úplne takú, jak má byť z učebnice. No a možno, že sa pod tou búrkou urodia aj tí poslední odberatelia, ktorých nám tak trošku treba. A potom začneme točiť ešte videovitejšie videa, alebo aj nie, podľa počasia a chuti.
No a teraz vidíte, že aj v úplne čistom to funguje. Nad nami žiadna chmáračka ani náznak. Proste není tu dosť vlhčiny na to, aby to vzniklo. Ale stúpanie tu bude značné, len ešte nemám jadro. No a toto tu je krásna nákovka. Nákovečky, ja mám boty lakovečky, kdože mi ich nakuje, komu nákov šmakuje, komu oblač šmakuje, ten má búrku rád. No a tu sme na juhu, som na úrovni letiska už trochu južnejšie, tuto mám vráble po ľavej ruke a ešte kožem, môžem vytratiť výšku, ešte sa kocháme týmto tu, no ale ako vidno, túto už veru žiadne stúpania nie sú, vzduch je taký mdlý, energiu asi vysali tieto búrky, takže ja sa už len takto povozím a tak mám ešte pekných 1500 metrov. No tu mám pred sebou šurany, no a myslím si, že sa budem za chvíľočku otáčať, lebo však asi aj stačilo. Ale nie, kúkajte, že by tu bolo, až by tu bolo niečo silnejšie, tak potočím a pôjdem ešte trošku dole. No prosím, nech sa ľúbi. Otočil som sa tam niekde pri Šuranoch, južnejšie od nich zhruba. A teraz si dávam taký jemňacký dokos, dúfam, že vydá, lebo mám na nulové mekredy nejakú rezervu, ktorá najprv klesala, potom stúpala. Mám to 21,9 km domov. No, moc výšky nemám. Tak, mám 940, drahá je 135. Mám koľko? 940, 800, čiže 800 metrov, 36, 30, z toho by som mohol dokozať tak 30 km a píše mi to 21,1, no tak to by mohlo vydať, ja si myslím, s týmto Pegaskom. Stopa držala, rezerva pribúda, už mám do 7,9 rezervu a už iba 14,7 km domov, takže to by už mohlo byť fajn. 10. kilometr sa potom zvykne hlásiť, aj to kvôli súťažiam treba, aby vedeli, koľko ľudí majú na prílete, tí tam potom môžu prifariť sa rýchlo, no a tak. Takže takto uvidíte, že ako rýchlo prekonáme na vetroníku posledných 10 km. Máme 680 morských, čiže zhruba 500 metrov nad zemou, čo si viac než. No a idem na Nitranské letišťátko a potom asi do okruhu a dole. Nitra prevádzka, Hotel Charlie, točím pravý base na 3-3. A teraz bude štvrtá zatačka a finále. A Nitra prevádzka, Hotel Charlie, dotáčam finále dráhy 3-3 prava, Gapronu.
si check the gear. Tam máme check the gear. A Nitra prevádzka hotel Charlie po pristáti dráhu uvoľnil vpravo k apronu. Teplota maximálna. Počkaj, toto nemôžeme takto dať. Dobre.